Moja cesta je už na konci. Vraciam sa teraz do redakcie spravodajstva, ale je tu Peťa Poláčiková a relácia Top Star. Dovidenia. Len pred niekoľkými dňami ešte uverejňovali zaľúbené fotografie a vyznávali si lásku a dnes šokujúco oznámili svoj rozchod. O ktorej hviezdnej dvojici je reč, aj to sa dozviete v dnešnom Top Star. Vítajte. Hovorí sa, že ak žena radikálne zmení účasť, znamená to, že má nového chlapa. Čo však v prípade, že to spraví chlap? Maroš Kramár je totiž aktuálne úplne na krátko. Najnovšia kolekcia z dielne Kura Collection sa dočkala svojej premiéry v podobe módnej show. Modely predviedli aj víťazky súťaže krásy Miss Slovensko. Večný princ. Takto už celé roky nazývajú herca Juraja Ďurďaka práve pre jeho rozprávkovú postavu, ktorá mu priniesla v tom čase nevídanú popularitu. Teen idol Shawn Mendes a exotická kráska Camila Cabello prekvapili fanúšikov. Z ničoho nič oznámili svoj rozchod a to ešte pred dvomi týždňami zverejňovali zaľúbené fotografie. Po roku a pol sa speváčka Celeste Buckingham vrátila späť na Slovensko s novinkou, ktorá si vyžiadala aj kus sebazapierania. Čo spája Jožka Golonku a Karla Gota? To sa dozviete už zajtra. Dovidenia.